Vážení priatelia, v ruke držím veľmi obľúbené perkusívne vajíčko firmy Nino Percussion. Podľa obrázku sa zdá, že sa jedná o detskú perkusiu, no podľa mňa je toto vajko možné použiť i pre profesionálne použitie, buď to v štúdiu, alebo pri živom hraní. K dispozícii je niekoľko farebných kombinácií týchto vajíčok. Zelené vajko hraje takto. Prípadne si ho môžete chytiť takto. Ďalšia farba. Čiže odlišuje sa vždycky od hrúbky piesku alebo štrku, ktorý je v tomto vajíčku. Ďalšia farba. Určite je to skvelý a lacný spôsob, ako ovzlášniť vašu hru. Doporučujeme vyskúšaniu na predajni hudobných nástrojov Gmarket.